Tak dnes veľmi ťažký zápas. Chalan nasadil od začiatku veľmi, veľmi riskantný štýl a v podstate mu to vydržalo do konca zápasu bez nejakých chýb. Vlastne počas celého zápasu som nemal jedno miesto, kde by som sa nejako mohol chytiť a možno na konci trošku som mal jednu šancu pokus sa zvrátiť druhý set. Tam rozhodca vlastne čiarový rozhodca ukázal dobrú loptu a hlavný to vlastne opravil na out, čiže Soniš nebol nakoniec a ďalej to už dopodával. Super. Čiže hovorím od začiatku veľmi riskantný, rýchly štýl, bez chýb a na moje prekvapenie mu to vydržalo celý zápas. Aký je teraz ďalší program? Máme v kalendári ešte pár turnajov, musím sa sám rozhodnúť, že ešte čo chcem hrať tento rok, lebo v podstate od US Open mám problémy s ramenom, čiže vyberám si tak turnaje, keď sa cítim v pohode, takže musím sa porozprávať s tímom vlastne, že či ešte má niečo zmysel hrať tento rok, alebo vlastne ukončím sezónu.